Hejte, jablko, tak si jedného dňa internetujem a narazím na túto stránku Foundation 6 a pozriem sem, že to je celkom fešný formulár, celkom fajn, a pozriem si kód a pozriem div contact form, div form top, div form content, otvorím v ňom form, mám ďalšie divy a field sety a v tom unordered listy, Jesus, čo je toto všetko? Tak som si povedal, že čo tak skúsiť ako taký challenge pre mňa, vytvoriť, zreplikovať tento formulár bez toho, aby som použil obrázky, bez toho, aby som použil nejaké zbytočné, nadbytočné elementy a tak ďalej, a skúsil zbuchať takýto form z čo najjednoduchšie z hľadiska HTML kódu. Samozrejme, ak to spravím, tak to nebude fungovať v IE-čkách a tak ďalej, takže to bude len pre také tie modernejšie browsery, pre IE-čkách to bude škaredšie, ale nevadí, bude to stále fungovať. Tak som to spravil a poďme sa na to pozrieť, ako a ako to bude vyzerať. Bum. Začneme s prázdnou stránkou, to je vždy dobrý začiatok. A idem do mojho Sublime Text editora. Mimochodom, ak ste si ešte nevšimli, tak na brm.sk som spravil článok o tomto editore a dve videá sú v ňom, takže choďte si ich pozrieť, pretože majú môj sexy hlas. Takže, keď sa vrátim ešte na tú stránku na chvíľu, tak sa pozriem na to, že je to biely formulár a má v sebe taký tieň, tak tieň vytieňovaný dovnútra. A tuto medzi borderom toho formuláru a tým tieňom je taký tenký 1 pixelový biely border, ktorý to tak trošku oživuje. Takže toto budem mať na pamäti, keď začnem pracovať. Takže formulár, ako začať? Dosť možno dobre použiť field set. Alebo field set je legend. Legendárny element legend. Field set vo formulároch slúži na to, aby zgrupoval nejaké elementy, ktoré logicky patria k sebe, a legend mu dá taký ten nadpis. Takže dajme tomu zakontaktuj. Dobre. Teoreticky by som si mohol vypísať všetky tie elementy pod seba, ktoré tam chcem mať, aby som mal hotové HTML a potom ho len štýloval, ale ja chcem taký postupný progres, aby sme videli, takže pôjdeme na to takto. Pre začiatok viem, že budem používať niektoré elementy ako body a form a tento field set a legend, a chcem im vynulovať marginy a paddingy, aby mi to nerobilo žiadne problémy, aby som mal vystarané, čo sa tohto týka. Ja si spravím trošku priestor. A dobre, poďme na to. HTML-ku dám nejaký taký background. Background. A URL a v assets mám súbor concretewall.png. Assets concretewall.png. A toto je concretewall. Ako to vyzerá? Je to taká textúra. Ukážem stránku, z ktorej som to získal, lebo je celku šik... Tak, saddlepatterns.com. To stránka teda je celku šikovná, máme tu takto rôzne thumbnaily, ukážky týchto textúr, na ktorú si môžem kliknúť. Môžem si dať aj preview na celú stránku, a keď dám download, tak mi to stiahne. Hej, to, linkuje to k normálnemu obrázku, takže mi to stiahne iba ten PNG súbor, ktorý tam môžem rovno vložiť. Takže Subtle Patterns, zaujímavá, dobrá stránka, šikovná. Dobre, začneme body a pridám nejaké základné veci, ako napríklad farbu diabla pre text. A tento text bude mať 11 pixelov, a line 11 pixelov pre začiatok, a bude to, ja neviem, nie, bude to Georgia. A pre začiatok začneme s tým. Dobre, a ešte form. Vidím, že form som tu už mal, hej, takže to som nepísal, to už som si predpísal. A poďme na ten formulár. Dám ho nejakú šírku, nejakých 430 pixelov. Odsadím ho od vrchu, aj od spodu, a zľava a správa auto, čiže bude vycentrovaný na strede obrazovky. Dám mu tú farebnosť, dám farebný background, ktorý bude biely. Prečo tak, aby sme videli, čo sa deje, dám mu nejakú výšku. Bum, dobre. Možno tá výška by nemusela byť až taká vysoká. Dobre, takže takto to vyzerá momentálne. Máme na strede obrazovky formulár, máme tu field set, máme v ňom zakontaktuj, čo je legendárny legend. A poďme na to. Možno chcem, aby ten samotný field set niesol túto výšku. A môžeme začať makať. Keďže nechcem používať obrázky, tak to vytieňovanie spravím pomocou CSS3. A môžem ešte predtým. Hodím nejaké paddingy.
tomu filcetu, ktorý obsahuje elementy, aby neboli natiskané na sebe, aby neboli natiskané na kraj. Takže pre začiatok 25 pixelov z každej strany a dám mu border 1 pixel solid, čiže biely. A to bude presne ten border okolo celého toho, ktorý som spomínal. Takže ako to vyzerá momentálne? Dobre, dobre, dobre. Zmizol na tým škardý border, naradil sa borderom bielým a ideme na ten box shadow. Box shadow je to, čo použijem na to, aby som to vytieňoval. A začnem tým, že inset. Inset, kľúčové slovíčko, znamená, že to nebude tieň, ktorý sa rozpíja za ten element, tak ako by sme čakali od tieňa, ale bude sa rozpíjať v ňom, dnu, smerom dnu. Bude presne, nebude odsedený do žiadneho smeru a bude sa rozpíjať, a tam šláňam nejaké veľké číslo, 150 pixelov. A bude taký bledučko šedý. A Ctrl-Alt-X v Sublime spraví, že sa mi doplňa tieto predpony, ktoré potrebujem pre rôzne browsery. Refresh. Tak, a už tu vidíme, že, že sa deje nejaký tieň. Vidíme ten jeden pixel a ten ešte krajšie bude vidno, ak pridám tieň samotnému formuláru. Čiže ja pre celý formulár ešte, neviem, skupčím si tento box shadow a hodím mu, ja neviem, bude sa to rozpíjať iba o 10 pixelov a bude sa rozpíjať taká kakaka farba. Taká tmavšia o niečo. A nebude to inset, tento už bude sa rozpíjať tak, ako sa má rozpíjať obyčajný normálny tieň. Tak, refresh, boom. A ak ste si všimli, tak celý formulár získal pekné také jemný tieňový obrys. A teraz pekne krásne vynikne táto, tento jeden pixelový bielý border, ktorý tomu dodáva šmrnc. Dobre, zakontaktuj. Toto chcem nastred s hviezdičkami počerknuté. A nie takto. A fakt, že Legend sa správa ako Legend, spôsobuje tento divný veľký border tu, lebo to má nejaké marginy a paddingy a somariny. A rôznym testovaním som prišiel k tomu, že možno najjednoduchší spôsob, ako sa toho zbaviť, ako aby to fungovalo, ako tak všade bude nastaviť mu position absolute a relatívne voči tomu formuláru ho niekde umiestniť. Čiže tento form, toto si ja dám do riadku, aby mi to nezavadzalo. Formuláru dám position relative a legendu dám position absolute. Umiestním ho od vrchu, nejaké 35 pixelov, dám mu padding na spodok, ktorý bude dôležitý kvôli tomu počerknutiu a počerknutie bude border bottom, 1 pixel solid a taký, ja neviem, takýto. Znova taká šedá. Chcem samozrejme, aby bol text umiestnený na stred. Chcem, aby bol troška možno o kúsok temnejší, ako farba diabla. Tak bude potom na tie labely použitá. A hodím mu ešte takto, aby som videl, čo sa deje. Červený background. Refresh. Dobre, vidím červený background, mám ho zarovnaný na stred. Chcem, aby bol zarovnaný na stred, ale keďže som mu dal position absolute, tak sa mu zrušila jeho... Vyradil sa von z dokumentu, ako keby, z toho flow dokumentu. A tým pádom stratil svoju šírku a tak ďalej, takže mu musím natvrdo nejak napísať. Je to najjednoduchší, najzaručenejší spôsob. A dokonca by som mu mohol dať samotnému tomu field setu, pre istotu, aj tomuto legendu a dám mu šírku, ktorá bude, nebude týchto 430, pretože musíme kompenzovať za tieto paddingy. Čiže padding zľava a zprava, to je 430 minus 50 a keď v Sublime Text, keď dám Ctrl tilda alebo bodkočiarka to naľavo od jednotky, tak sa mi vyhodí pitoňacká konzola a môžem si v nej počítať. Čiže môžem napríklad 430 minus 25 minus 25, pretože za tie oba paddingy a minus 2 pixely, ktoré sú ešte po oboch stranách, ten 1 pixelový border, hej. Bam. A vráti mi to 378, takže šírka môjho filcetu a legendu bude 378 pixelov a už to výborne, presne to, čo som chcel, to robí. Takže background red môžem na teraz odstrániť, momentálne vyzeráme takto. Vidím, tu je taký, celkom taký zaujímavý, pekný sans serif font. A tuto ja mám túto obyčajnú Georgiu, takže chcem to nejak nahradiť a najjednoduchšie asi bude použiť, ja neviem, nejaké webfonty. Ja už som si našiel niektoré, ktoré možno nie sú úplne ideálne a možno nie sú také dobré a pekné a hodiať sa ako tieto, ktoré sú použité na tejto stránke, ale nebudeme sa s tým až tak babrať, ja si ich navyberám túto Ubuntu. Hodím si ho do mojej kolekcie. Ďalší, ktorý použijem, je Nikon niečo. Hej, ak začnem písať sem, do tohto formuláru, to som ešte neukázal,
tak vidím, že je to taký ten ručný handwriting štýl fontu, tak asi vyberiem tento, pridám ho do kolekcie a ešte do kolekcie pridám, ako sa volá, Kaušan, a toto je ďalší, ten bude použitý na tento button na spodku. Není taký pekný a hodiaci sa ako tento, ale to nevadí. Nemáme čas a financie na to, aby sme hľadali lepšie fonty, takže budeme používať tieto. Ja si vyberiem tento medium, tento tlstejší Ubuntu font, tieto sú v pohodičke obidva a chcem Latin Extended, aby som mal slovenské znaky. Skopčím si túto adresu, ktorú mi Google vygeneruje, no to môžem zavrieť a normálne si pridám tento link sem ako obyčajné to, you know, style sheet, to by som mohol zmeniť na AMP. Nechám to zďal takto, lebo sa mi to tu nezmestí. Dobre, takže Legend. A chcem mu nastaviť ten Ubuntu font. A tento font bude tlstý a bude 24 pixelov veľký a bude Ubuntu sa volať. Refresh, tará! Už sa niekam dostávame. Prvá vec, text, transform uppercase, hodí do veľkých písmen celý môj font. Letter spacing 2 pixely, aby bol troška väčší rozptyl medzi písmenami. A to by mohlo byť zatiaľ OK. A ideme na tie hviezdičky. Kto videl turbotyp číslo 7, myslím, že to bol, kde sme rozobrali before a after pseudoelementy, bude vedieť, čo sa deje. Kto nie, by si to mali spozrieť, pretože je to užitočná vec. Takže hodím tam hviezdičku a content. Vytvorím pseudoelement pred a za. Môj legendárny legend element. A bude to hviezdička a bude 15 pixelov veľká, monospace, font. Odsadím ju trošku do strán a dám jej, alebo uvidíme, čo sa stane. Dobre, hviezdičky. Prvá vec, pridám im nejakú farbu. A tá farba bude, ja mám uloženú nejakú takú hnedastú, ju sem hodím. Nedastá farba hviezdičiek, výborne. Vidím, že sú tak troška nižšie, ako by som ich chcel, takže ja môžem najjednoduchšie asi takto position relative a troška ich zdvihnem o nejaké 2-3 pixely. OK, som spokojný. Už sa niekam začíname dostávať. Keď sem ale teraz niečo napíšem, do môjho fieldsetu, vidím, začínam tuto, pretože mám padding 25 pixelov z každej strany. To, že táto vec je tu, nevadí, pretože táto vec tu je a má position absolute, takže je mimo toho normálneho flow dokumentu, takže za to musím nejak vykompenzovať. A napríklad tak, že celému tomu fieldsetu dám masívny padding z vrchu, tých 96 pixelov. A ja som si to vymazal. No už sme tuto. Výborne. To je to, čo som chcel dosiahnuť. A môžem pokračovať v mojom HTML-ku. Label. Label for name. Ako prvé spravíme meno. V mojom formulári budú meno, e-mail, web. Potom bude nejaký ten výber čohokoľvek. Nejaký krajín, alebo ja neviem, to je jedno. Nejaký select box. A potom bude tá text area, kde budeme mať napísať text a potom bude ten button. Čiže najprv začíname s tým label, e-mail a website. A stále myslíme na to, že sa snažím používať čo najmenej elementov. A na to, aby som mohol napríklad dosiahnuť to, aby boli vedľa seba pekne umiestnené label a input, tak ten input vložím do labelu a labelu nastavím display block, aby každý tento label bol pekne pod sebou, aby zabral celý svoj vlastný riadok. Name tohto labelu bude name a idčko bude tiež name, pretože ID pre inpute skorešponduje s týmto for pri labeli. Potom keď kliknem na label, tak sa mi označí ten korešpondujúci input, že to je vždy dobrý nápad spraviť. Ja si ich skopčím pod seba, toto upravím na e-mail, toto upravím na website, dajme tomu website, e-mail, web, kabum. Dobre, poďme na to, fíčime ďalej. Ako prvá vec, vyberiem si label, budem používať button dole, čiže label, button a select budem tiež používať a ako prvá vec dám všetkým z nich cursor pointer, aby sa mi zobrazila taká tá ručička, ktorá naznačuje klikateľnosť na každom z týchto elementov. Takže label display block, tým som povedal, že začneme, dám im nejakú výšku, pevne im určím aj nejakú výšku line height, čiže výšku riadku, padding,
10 pixelov z vrchu a zo spodu, aby som im dal troška priestor na dýchanie. A tiež im dám text transform uppercase, aby som zväčšil ich písmo. Font, weight, bold a uvidíme, čo to spraví. Tak, dobre, dobre. A možno tiež by si zaslúžili ten letter spacing na 2 pixely, aby boli tie písmená trošku ďalej od seba, aby to vyzeralo pekne. OK, vidíme túto ruku a keď kliknem na meno e-mail web, tak sa mi zvýraznil tak, ako treba. Vidíme, že tu má ten nadpis dve čiary ako počiarknutie. Môžem použiť viacej spôsobov, ale ja si zvolím ten, že vyberiem tento prvý element a jemu dám nejaký ten border a potom ho troška odsadím, aby bol zarovno, aby tam jeho medzera bola taká istá veľká ako pri tých ostatných labeloch. Ja si vyberiem label a použijem takýto selektor v CSS-ku, že for, a teraz môžem použiť for name. Čiže label, ktorý atribút for má hodnotu name, čiže tento run prvý, a zvolím tento istý border, ako som zvolil tu s tou čiarou. Akurát, že tentokrát mu dám border top a dám zároveň padding top tomuto elementu nejakých 20 pixelov. A bude to vyzerať takto. Kabum! Čiže má dve počiarknutia, tak ako som chcel. A teraz tomuto chcem vytvoriť takéto podobné riadky. A môžem na to použiť, použijem na to, nebude to žiaden obrázok, bude to obyčajný border, bude to border dashed. Čiže môjim labelom ako takým, respektíve nie labelom, hovoríme o inputoch teraz. A inputy, ktoré spadajú pod label, alebo input obyčajný, myslím, že dole budem používať button, takže je to jedno. A rovno zoberiem aj textareu, pretože aj s ňou neskôr budem pracovať. A nastavím im font, ktorý nebude tlstý, bude normálny. Bude 24 pixelov veľký a sem zvolím tento Nikon font, jeden z tých ručno píšucích a bude tento text bude tmavo šedý až čierny. Border najprv zruším bordery týmto inputom a potom spravím border iba na spodku, že border bottom 1 pixel dashed. Oh, Jesus fuck. OK. Tak, k tomuto sa ešte potom neskôr vrátim, prečo som pridal background transparent. Zatiaľ si iba zapamätáme, že som ho tam dal. Dobre, takže každý z týchto, už máme takýto border. Avšak, čo je táto vec v Chrome, ktorá je celkom šikovná, ale momentálne mi trošku prekáža toto zvýrazňovanie. A ako ho zruším? Zruším ho pomocou outline none. Výborno. Nádhera. Chcem však, aby tieto čiary mali, aby boli šírku nadobudali až do konca a aby boli nejakým spôsobom zarovnané. Takže to spravím, akým spôsobom. Vyberiem si input, toto sa nebude vzťahovať na textareu, dám mu nejakú pevnú šírku, tých 290 pixelov, a floatnem ich to the right. Kabum! A aby som sa o tieto floaty postaral, celému labelu ešte pridám overflow hidden, aby som zrušil floaty, aby to nerobilo nejakú neplechu, šarapatu. OK, tie prvé labele by sme mali. Ja som povedal, že chcem mať také kvázi tri odseky. Chcem mať tieto labele, potom chcem mať select a potom chcem mať textdarev a potom button. Teoreticky na toto by bolo dobré spraviť to tak, ako to má táto Foundation 6 stránka, keď si inspektnem element. Na toto sú určené tieto field sety. Hej, oni zgrupujú tie elementy, ktoré sa v sebe nejak logicky hodia. Avšak ja to spravím trošku možno menej semanticky čiste a pekne z toho dôvodu, že nechcem tam pridávať tie tri field sety. Chcem držať ten počet týchto elementov čo najnižší, lebo som sa tak rozhodol. A navyše, keby zduplikujem tieto field sety, viem, že tu mám, viem, že na ňom mám tento tieň. A potom by som mal tri také odseky, každé by boli vytieňované. Možno by som sa s tým mohol nejak pohrať, že iba vrchný a spodný bude mať tieň hore a dole a nejak. Ale to je jedno, asi by to bolo celé divné a takto je to najjednoduchšie. Držať si to celé v tom jednom field sete. Takže ja budem iba jednoducho pokračovať a vytvorím si select. Keď sa ale pozriem na to, ako vyzerá ten select tu, je taký celkom fancy, je taký celkom pekný, ja by som ho chcel zreplikovať. Ale nechcem to robiť sám, nechcem sa mi vytvárať všetky tieto štýly a tak ďalej. Takže ja použijem jQuery chosen. jQuery chosen je, OK, jQuery aj prototype chosen. Vytvorí, hey, turns this, spraví z tohto toto.
Slovakia, Moldavia, Mozambik. Čiže pridáta tento search, čo je celku šikovné a zároveň to vyzerá, ak si všimneme toto, vyzerá to takmer identicky ako toto. Hej? Veľmi podobné a veľmi málo roboty. Čiže behnete iba na GitHub Chosen, nájdete si Chosen a tu niekde určite nájdete, ja neviem, kde to, si to môžete stiahnuť, download the plugin, tak to sa používa, chytíte iba element, dáte mu Chosen, zavoláte naň Chosen metódu. Takže pozrite si Chosen, je to fajn. Ja som si už stiahol tento element, tento plugin, a mám ho toto uložený v assetoch a čo potrebujeme pridať je jednak nové CSS-ko, ktoré bude smerovať na tieto assets chosen CSS. Potom tuto dole si teraz chovám skripty a pridám ten skript k assets chosen.jquery.min chosen.jquery.min.js. Dobre, to by malo byť správne a vytvorím si ešte nový skript. Tentokrát čistý skript, do ktorého hodím, alebo takto. Najprv si vytvorím nejaký select a ja si iba skopčím taký. Toto je v podstate, nechceli sa mi vymýšľať žiadne vtipné názvy do toho, takže ja som si iba schytil časť toho selectu priamo z tej chosen stránky a iba som si to sem skopčil a budeme pracovať s tým. Čiže budeme tieto countries selectovať takto. Keď refreshnem svoju stránku, je tu obyčajný select, hej, typický select. Keď na tento select zavolám metódu chosen. Boom. No, tak poďme si ho troška upraviť. Select width 202 pixelov. OK, nejak mi to blbne. Nezobrazuje to celkom správne. A to z toho dôvodu, že tie veci sú tu nejak divne floatované alebo niečo. Takže ja by som to mohol opraviť tak, že jednoducho tieto floaty a transparenty a tak ďalej dám iba pre inputy, ktoré spadajú pod label. Okay? Tieto inputy spadajú pod label, čiže tieto budú ovplyvnené, ale tieto, ktoré sú niekde tuto, ktoré si toto ono povytvára, nebudú spadať pod label, nie sú v ňom uzavreté, takže na ne by to už nemalo byť aplikované, čiže k refreshnem stránku, tak sme v pohodičke a už to ide. Albánia. Ak si všimneme, tento choose country je pomocou data elementu, data placeholder, pridám data atribútu, čiže to si môžem iba prepísať, bude to všetko v pohodičke. Tuto si môžete všimnúť ešte, že som tam nepoužil žiadnu tú jQuery document ready metódu, iba som tam kýdol normálne volanie priamo select chosen. To z toho dôvodu, že keď umiestním tento skript úplne na spodok stránky, tak sa vlastne už očakáva, že je všetko nad tým načítané. Nemusíme ani čakať, lebo toto už bolo načítané, kým to prišlo k tomuto, že document už je ready. Keďže to je posledná vec, ktorá je v dokumente. Dobre. Ak si inšpektnem tento element, vidím, že ten hlavný výber je celé, ten hlavný výber je umiestnený v tomto, v akomsi chosen container. Samotný link, ktorý to celé otvára, je chosen single a ja toto, tieto classes použijem v CSS-ku na to, aby som to troška ešte vylepšil. Čiže môj chzn container, hodím mu font size na tých 11 pixelov, celé to schytím a troška to posuniem niekde, od hora od spodu to odsadím a nastavím to na stred stránky. Hop, OK, asi to budem musieť napísať priamo. Čiže hodím mu tam margin left. Tak, teraz by to malo byť relatívne zarovnané s týmto za kontaktu, by to malo byť priamo nejak na stred, malo by to byť v pohodičke. A chosen single, tomu šláhnem iba taký mierny text shadow, ktorý bude 1 pixel z vrchu zľava odsedený, od 0 pixelov rozplíznutý a bielej farby. To z toho dôvodu, aby som takto pekne skrášlil. Hej, vidíme tento nadobudol taký jemný tieň, ten vybratý element. Afganistan má jemný tieň text shadow. Takže toto bude taký zaujímavý rozdeľovač od týchto labelov, od tej textdarej, ktorú idem spraviť teraz. Čiže teraz spravím nový label, bude pre message a sem napíšeme slovenský práva. A tentokrát podeň dám text dareu. Nebude uväznená v tom labeli. Name bude message, id bude message. Tohto sa asi zbavím. Text darea v sebe nebude mať nič. Dobre, ako to vyzerá? Vyzerá to takto. Rapadipidu. Pamätáte sa, keď som nastavil priamo tomu celému filcetu túto nejakú šírku? Ako dám preč a teraz budem rozťahovať túto vec, tak všimnite si, ako mi to celé odchádza preč.
ako som natiahol celý ten filcet a celý ten tieň a s tým borderom sa mi tam celý natiahol. Čiže keď mu nastavím napriamo, že hej chlapče, máš takúto šírku a hotovo, tak toto moje špinavé naťahovanie nič nerobí. Avšak tieto špinavé naťahovanie sa chcem zbaviť celkovo. Dám text area a nastavím mi resize none. A ten trojuholníček zmizne a ja nemôžem ani prdnúť si. OK. Nastavíme zároveň nejakú šírku, aj nejakú výšku, aj nejakú výšku riadku. Toto sú hodnoty, ktoré ja som nejakým testovaním si už viac menej overil. Bum! A mám správu. Rapari. OK. Ešte je dám overflow hidden. To z toho dôvodu, aby keď budem písať, aby sa mi nezobrazoval ten scrollbar, ten tam teraz nechcem. Dobre, hodím sem ešte ten button a potom ešte spravím taký totálny fígel, kde doplním ďalšie riadky tejto text array. Aby boli tri riadky a aby som do nich mohol písať. Taký ako tento riadok pomocou tohto borderu vytvorený. Lebo teraz keď píšem, ja napíšem tam nejaké veci, nie je to odriadkované. Takže button. Ja si sem hodím button type submit, id submit, dám mu tam text odošli. Tak, mám tu button, ale ja chcem, aby vyzeral takto, aby bol taký tmavo hnedý, mal blečo hnedší a nejaký tento obrys. A aby keď na ňom prejdem myšou, tak sa zmenil na tmavší a má za sebou takéto dve čiary. A tie čiary sú troška odsedené od toho buttonu, takže poďme na to, lebo už nám to trvá a tento button bude asi celku veľký project. Čiže ja mu nastavím najprv display block, pretože ho idem manipulovať s jeho šírkou a výškou a tam obe budú 80 pixelov. Vynulujem mu radšej padding pre istotu, pre začiatok. Nastavím margin, odsadím ho od vrchu 40 pixelov, zľava, sprava, auto a 10 pixelov od spodu, aby bol vycentrovaný. Nastavím mu font, 20 pixelov veľký a bude to ten Kaushan Script, myslím, je ten posledný font, ktorý som použil v Google Web Fonts. OK. Farba bude 99, nie, farba bude biela. Hop, refresh. OK. To je začiatok, dajme tomu. Background. Chcem, aby bol taký ten hnedastý, tento background. To bude takéto. OK. Chcem, aby mal ten border. Bude 4 pixely solidný a bude taký blečo hnedší a takto nejak. OK. A chcem samozrejme, aby to bolo zakruhované. Chcem, aby to malo border radius, čiže border radius a bude mať takúto fintu, poznáte. Mohol by som to napísať priamo tie hodnoty, ako chcem, aby bol zaokrúhlený o koľko pixelov, ale keď zvolím 50%, tak to vyberie 50% z tejto výšky a šírky a tým pádom to zaokrúhli, to spraví taký border radius, že bude presný kruh z toho. Tento text ešte vidím, že není možno celkom na strede, takže by som mohol spraviť nejaký padding. Z pravej strany mu pridám mierny, to je lepšie, a ešte mu pridám taký text shadow. Ďalšia taká hnedá farba, ktorá zároveň bude taká istá ako tá hnedá farba, ktorá sa prihodí celému buttonu, keď naň prejdem a zahaverujem. Background tejto farby. Čiže teraz by to malo chytiť taký jemný obrys? Nie. Text shadow 1 pixel, 1 pixel, 0 pixel. Teraz by to malo chytiť obrys. Výborne. A keď na to prejdem myšou, purú. Dobre. A ešte samozrejme chcem spraviť to, že bude taký natočený ten text. A to môžem použiť pomocou CSS transform. A budem transformovať rotáciu. Takže rotate, narotateujem ho nejaký 30 stup, 13 stupňov. Minus 13 stupňov dig, čiže degrees, nechám prefixer urobiť svoju mágiu a nahodí mi prefixy. A toto ale nemá byť v tomto, hup, aj sem ešte musím hodiť prefixer, aby mi to vytvoril border radius. A toto skopčím z tohto haveru sem, pretože to má byť tu a nie v tom haveri. Čiže kabum, hej, už je to natočený text, je troška, má taký obrys a je to takmer ako tento button, len tento má o to skrajší font, ale čo už. OK, takže môžeme pokračovať. A pokračovať sa týmito dvoma čiarami, ktoré idú skrz tento button. A úplne pôvodne, keď som to vyrábal, tak ten button nebol button, ale bol to input type submit. Avšak, ja som tie čiary chcel, na tie čiary som znova chcel použiť tie before after pseudo elementy, ale potom som zistil, že vlastne tieto before after pseudo elementy
sa dajú použiť iba na kontajnery. Iba na elementy, ktoré môžu obsahovať ďalšie elementy. Čiže napríklad na tento fieldset, alebo nejaký div, alebo p, avšak nie na input. Inputy sú singulárne, obyčajné elementy, ktoré plnia nejakú svoju funkciu, ale do nich nemôžeme dávať ďalší nejaký ten element. Ani pseudoelement. Preto som to nahradil buttonom. Na buttony môžeme používať pseudoelementy, ale z nejakého dôvodu to bolo problematické použiť pseudoelementy na button. Nechcel to fungovať tak ako som chcel, takže ja si zvolím, pozriem sa na to, aké rodičovské elementy tohto buttonu majú možnosť do nich byť vložené pseudoelementy. A keď sa na to pozriem, tak rodičovské elementy sú fieldset a form. Je to možno trošku divné, ale ja vytvorím fieldset a form, vytvorím im pseudoelementy, ktoré použijem na to, aby som vytvoril tie čiary. Takže ideme na to fieldset a tam vytvorím nejaký after element a form vytvorím takisto nejaký after element. To mi zrejme tam nemá byť. Potrebujú content, minimálne prázdne úvodzovky, aby fungovali správne. Display blok. A zároveň takisto chcem, aby mali túto istú šírku. Už som si tu niekde definoval šírku pre Fieldset a Legend a ja tam prihodím tieto elementy. Aby mali túto správnu šírku, display block a dám im ten border. Border bottom. Mr. Bottom. Solidný bottery, to je myslím. Dobre. Position absolute, pretože tieto elementy budem pozicovať od spodu. Viem, že form má position relatív, čiže ich pozícia bude relatívna voči elementu form. A dám im z-index 0, z toho dôvodu, že chcem, aby boli nižšie ako ten samotný button. Odsadím ich z ľavej strany o niekoľko pixelov, 26, čiže 25 plus kompenzujem za ten jeden pixel borderový a od spodu 80 pixelov pre oba zatiaľ. Tak, a vytvorilo mi to túto čiaru. OK. Teraz zoberiem iba form after a jemu zmením len, jediná vec, ktorú mu zmením, je ten bottom. A ten bottom bude menší o také 4 pixely, aby tam bolo tam medzera medzi nimi. Čiže teraz budú kabum. Dajme tomu, neviem, či to je presne, asi nie, vyzerá to nebyť presne. Nevadí, nebudeme sa s tým teraz babrať moc, už tak to trvá veľmi dlho. A čo zmením je, ešte potrebujem dať tomu buttonu tiež nastaviť nejaký z-index, aby bol vyšší ako z-index, ktoré majú tieto elementy. A zároveň z-index funguje iba vtedy, keď má element position relative alebo absolute alebo fixed. Takže ja mu nastavím position relative, dám mu z-index nejakú dvojku, a bum, už je nad tým elementom. OK, teraz príde vec, ktorého som zabil hodiny. Najstupidnejšia maličkosť na svete. A ja som s tým zabil času. Výrazne viac času, ako ste vy zabili sledovaním tohto videa, takže neplačte. A je to tento obrys okolo... Chcel som vyriešiť toto oddelenie čiar od buttonu tým, že spravím ešte ďalší border biely okolo tohto buttonu a ten spraví túto čiar, ten spraví to oddelenie. A išiel som na to x spôsobmi. Vlastne úplne prvý, ktorý som spravil, na prvý pokus nefungoval, Chrome. Neskôr, keď som si myslel, všetko je hotové, všetko je paráda, všetko je bomba, pustil som to v iných prehľadačoch a zaplakal som, trpko som zaplakal. Poďme sa pozrieť na to, ako som to spravil najprv pôvodne. Zobral som button a vytvoril som na ňo pseudo element after. Dal som mu samozrejme content, prázdne nič, toto je potrebný atribút, display block a spravil som v podstate to isté, ako som spravil s týmto samotným buttonom. Hej, display block, width, height, toto isté, môžem skopčiť, ja to iba skopčím. Samotné CSS, ktoré si môžete stiahnuť na stránke, bude troška upratanejšie samozrejme. Spravil som takýto element, takéto rovnakej šírky, výšky a tak ďalej, ale dal som mu väčší border, dal som border nejakých 6 pixelov a dal som ho biely. Ja ho pre účely tohto videa momentálne dám čierny, aby sme videli, čo sa stane. Dal som mu nejakú position, absolute. Tieto hodnoty tam napíšem, ja si ich iba opíšem, nebudem step by step ukazovať, čo sú zač. Čo ešte? Ja neviem, nejaký z-index 1, aby... to je 1. Bum, paráda. Je to obrys, tento čierny, ktorý úplne presne robí to, čo chcem. Respektíve bude robiť, keď zmením farbu na bielu. Tará, má z-index 1, aby bol nad tými čiarami, ale pod tým buttonom. A robí to presne to, čo chcem. A ešte
Takto možno, aby to bolo evidentné. Proste je to element, ktorý je priesvitný, ale má obrys okolo seba a je nastavený s pomocou Position Absolute tak, aby akurát ten button bol v jeho strede a ten element priesvitný má okolo seba obrys, ktorý položím, ktorý vlastne prekryje tie čiary. A keď bude biely, čiže rovnaký ako ten background, tak to spraví takúto medzeru. A myslel som si, že všetko je paráda, že mám vyhraté a že všetko je nádherné, ale potom som to pustil v iných prehliadačoch. Ja ešte zmením tento border na čierny. Dobre, tak je to v Chrome. Toto mi povedala Opera. Bam. Toto mi povedal Firefox. Bam. Všetky tri to zobrazujú úplne, úplne ináč. A s týmto spôsobom som sa trápil potom neviem koľko, pretože ja neviem, asi 2-3 hodiny som strávil šakovakou snahou rozchodiť to všade, ale hlavne Firefox sa správal viac než divoko a stále mi hovoril, že som idiot. Ale keďže naozaj som idiot, tak som tom pokračoval, lebo mi to stále prišlo ako najlepší nápad. Nakoniec som skúsil Outline namiesto borderu, čo však spraví toto. Outline by aj fungoval, avšak na Outline nie je aplikovaný ten border radius, takže ani toto nebola cesta k víťazstvu. A nakoniec som si už myslel, nakoniec som takmer rezignoval, takmer som tam pridal nový element, už som skúšal span a potom som to ešte chcel obaliť do paragrafu celé a Nepodarilo sa mi to spraviť. Pridal som nový element. Nepodarilo sa mi zachovať túto nádhernú HTML štruktúru. Zlyhal som. Som tak sám. Tak sám. Ale potom ma napadlo riešenie, ktoré by ako tak fungovalo, ale kód by bol absolútne otrasný na zaplakanie. Na zaplakanie. OK, dosť bolo. A ten kód na zaplakanie by vyzeral nejak takto. Oh, fucking jeez. OK. Čiže je to box shadow, je to ďalší tieň na samotný button element s tým, že je to každý z týchto zápisov, keď napíše, podobne funguje text shadow, podobne funguje aj box shadow, že môžete napísať jeden tento shadow a dať čiarku a pokračovať ďalej, čiže môžete mať koľkoľvek tieňov, akékoľvek farby, akékoľvek rozmeru. Čiže ja som každý tieň umiestnil na pozíciu 0,0 a rozširoval som ho postupne. Tento sa rozpie na jeden pixel, tento na 2, tento na 3. Čiže postupne sa robí také obruče okolo toho elementu a keď to refreshnem, tak to v podstate spraví to, čo chcem, hej. Akurát, že stále je to také, tieto čiary. Ja som tam chcel mať taký hard edge, taký jasný odsek. Toto vidíme, že tak postupne zanikajú, pretože ten tieň ich postupne prekrýva. Je to tieň, ktorý sa postupne roznáša. A už som si chcel povedať, že OK, vyzerá to absolútne nechutne, je to otrasné, nedá sa na to pozerať, ale dajme tomu, vyriešil som problém, ako tak. Potom ma napadlo, že som vlastne totálny idiot, pretože sa správam k tomuto box shadowu tak, ako keby mal rovnakú syntax ako text shadow. Ale on nemá. On má viac parametrov, ktoré môže používať. Oba majú blur radius, to je toto, na koľko pixelov sa nejak rozplynie, ale box shadow má zároveň spread radius, to je, že akú šírku pojme. Čiže v podstate to stačí absolútne zjednodušiť a po celých tých neviem koľkátich hodinách som prišiel k jednoduchému riešeniu, ktoré vyzerá nasledovne. Box shadow 0 pixelov, 0 pixelov, 0 pixelov a teraz nastavím iba ten spread a tomu spread dám 6 pixelov a nastavím mu na teraz čiernu farbu a bam. Keď mu nastavím bielu farbu, bam. A samozrejme, neviem prečo to píšem takto ručne, ale tak asi chcem, aby to video trvalo ešte dlhšie a doplním tam ten webkit a moz a teraz by to malo byť, čo na to povie Opera, Opere sa to páči, čo na to povie Firefox, Firefox sa to páči a mne sa to páči tiež. Konečne. Dobre, to by bol button a ešte som spomínal, že tieto čiary tu vytvorím. Na tieto čiary opäť použijem border, tento istý, a znova ho aplikujem na tie elementy, ktoré sú pre text darev rodičovské a dokážu poňať nejaké ďalšie elementy, čiže znova použijem field set a form. Znova to možno bude trochu divné, ale nevadí. Ja spravím niečo podobné, ako som spravil tu, akurát, že tentokrát vytvorím to na after, zmením na before. Dobre. Samozrejme, že tieto bottom hodnoty budem musieť trošku inak dať. Dajme tomu takto nejak. A ešte jedna vec. Fieldset a before znova skopčím, no znova ho natiahnem sem a dám aj týmto pseudo elementom nejakú pevnú šírku. Tak, hop,
Takmer by to bolo až na to, že není sú, nechcem, aby boli solid, chcem, aby boli dežka. Nemo. Toto je moja správa. Oh, tento element tu má troška širší, vlastne tieto labele majú nejaký padding, hore aj dole, oba z nich, ale ja chcem, prepáčte za to moje scrollovanie milné, ja chcem tomuto labelu, ktorý funguje pre message element, chcem tieto paddingy odstrániť, aby to nebolo také, aby to bolo lepšie. To je moja správa. Niekde som dal niečo zle, lebo to má taký trošku... Lebo tieto čiary mali byť rovnako odsedené ako toto. Ja sa na to pozriem, počkajte chvíľku. Ej, toto mám nejaký margin pri tento buttone. Keď tam dám 15 pixelov, tak by to malo byť... By sa to malo vyrovnať oproti tomu, že som to robil pôvodne. To je moja správa. Tento riadok skúsim skopčiť na každý. Hej. A teraz keď budem pokračovať, dám enter a ono... V podstate vďaka tomu, že tam nie je ten scrollbar a tak ďalej, tak to vyzerá, že mi to pokračuje a že pekne píšem v riadkoch a je to nádherné a krásne a úplne úžasné. Že pozrite, tieto dva riadky som vytvoril tak, že som pre tieto dva elementy field set a form vytvoril before pseudo elementy. Nastavil som im nejakú šírku, nejaký border na spodoch, takýto čiarkovaný, taký istý ako má samotná text array a každý jeden input a umiestnil som ich od spodu o niekoľko pixelov, natvrdo som im to nastavil tú hodnotu. Čiže nie je to ideálne, je to ideálne v tomto prípade, keď si tá textdraja zachová túto výšku, ktorú má. Musel by som to posúvať a tak ďalej, keby, ja neviem, keby to troška pomením, keby tento button, keby tam niečo podeň alebo nádeň, alebo trošku to zväčším, zmenším, tak sa mi to poposúva. Každopádne, ak by to mal byť kontaktný formulár, ktorý si zachová túto veľkosť, takýto stabilný, tak... Tak, ja si myslím, že celku. A je úplne... úžasnostná. To je lepšie. Tak, formulár, ktorý je... celkom pekný. Dovolím si povedať, že je celku pekný. Dá sa naň pozerať. Páči sa mi na ňom to, že som nemusel pridávať žiadne navyše HTML elementy. Vystačil som si s týmito obyčajnými, normálnymi, klasickými. Nie sú to žiadne divy, žiadne paragrafy, žiadne odstavce, žiadne spany, žiadne takéto sprostosti, ktoré nemajú žiadnu semantickú hodnotu. Je to fajn. A dizajn samozrejme znova, opakujem, nie je môj. Ja som si ho síce trošku poupravil, ale v podstate som ho takmer celý šlohol odtiaľto. Takže ja som sa pozrel na túto stránku, celkom sa mi to zapáčilo a pokúsil som sa to zreplikovať s čo najmenším množstvom HTML elementov. A toto je výsledok. A ja som spravil ďalšie video, ktoré je kurňovsky dlhé a jemne podkopáva celú pointu, celého turbotypu, lebo absolútne nič turbo na tomto videokaste nie je. Nevadí. Ešte, aby som ukázal, čo na to hovorí Explorer. A Explorer na to... Ježiši Kriste, aj z Explorer... OK. Takto to vyzerá v IE8. Kockatý button, jej, wii. Ale inak, celku v pohode, nie? Na to, čo to je za, že to tak trošku ináč poposúvané, nie je to tak celkom ono. Ale pohoda. Si myslím, IE8, absolútne funkčný formulár, ktorý nevyzerá zle. Nevyzerá tak dobre ako v iných prehľadačoch, ale nevyzerá ani zle. A tak by to malo byť. OK. Brm.